Bielická súťaž vo varení kapustnice tento rok prilákala nielen minuloročných účastníkov, ale aj nové týmy. Celkom 13 družstiev sa rozhodlo ponúknuť výsledky kulinárskeho umenia. Na Bielickej kapustnici sme nemohli obísť ani víťazný tým. Baby z jednoty opäť prišli súťažiť. Ako to vidíte tento rok? Myslíte si, že obhajíte prvenstvo? Áno, myslíme si. Zišli sme sa zase, tá istá partia, ten istý tým. Receptúru máme tu istú a myslíme si, že porota znovu vyberie tých najlepších. V jednote je sila! Medzi súťažiacich sa tento rok so svojím tímom zaradil aj jeden z organizátorov a poslanec mestskej časti Veľkej Bielice, Erich Dvonč. Keďže tento rok prišiel Erich Dvonč ako súťažiaci a zároveň jedným zo spoluorganizátorov v rámci výboru mestskej časti ako poslanec mestského zastupiteľstva, nie je to konflikt záujmov? Určite nie, myslím si, že táto akcia je úplne o niečom inom, je to o dobrej zábave, prišli sem družstva z iných mestských častí Partizánskeho a je to akcia pre celé mesto Partizánske ako komplex, takže sme radi, že tu je toľkoto ľudí a že zase sa podarila táto akcia úplne skvelá. Ani primátor mesta Jozef Božik si nenechal ujsť súťaž vo varení jednej z typických slovenských špecialít. Súťaže vo varení sa stali ako sú súčasťou programu každej mestskej časti v Partizánskom. Ako vníma primátor Partizánskeho Bielickú kapustnicu? Ako veľmi vydarené podujatie, ktoré patrí nielen občanom mestskej časti Veľkej Bielice, ale mal som tu možnosť vidieť občanov z celého mesta. Podujatie, ktoré je tu organizované, je výsledkom dobrej vole a snahy ľudí spájať. A ako ovláda prvý muž mesta receptúru na dobrú kapustnicu? No do dobrej kapustnice patrí pre všetkým kapusta. Potom by tam malo byť meso, mala by tam byť červená paprika a potom ďalšie ingrediencie súvisiace s cibulou a potom to, čo už niektorí dávajú ako hríby, respektíve klobásku a tak ďalej a tak ďalej. Atmosféru podujatia dotváral program, v ktorom účinkovala jubilujúca dychovka Bieličanka aj spevácky súbor Nádej na čele s Helenkou Okelovou. Toho roku je tu aj viac ľudí, je tu taká atmosféra oveľa priateľskejšia, príjemnejšia. Keď viete, že v Bielici kultúra žije tak, ako žije momentálne, tak máme z toho obrovskú radosť. Popoludní sa už k práci dostala aj porota náhodne vybratá z účastníkov. S neľahkou úlohou ohodnotiť každé jedno kulinárske dielo sa pasovala niekoľko desiatok minút. Medzi tým sa k slovu dostala skupina Folktón so sympatickým duom Otca s dcérou. Čakanie na výsledky prinieslo odpovede pre všetkých zvedavých. Špeciálnu cenu najsympatickejšie družstvo získali chlapi v kuchárskych čapiciach s nápisom Dream Team. Hlavné ceny si rozdelili zástupcovia družstva Bistro Tina, ktoré skončilo ako tretie, na druhom mieste skončili Peťovci a víťaznú cenu si odniesli manželia Belákovci. Boli sme už variť aj predtým, po troch rokoch, ako sme to tretí raz, tak ak sa nám to podarilo navariť, dúfam, že ľuďom chutilo. Tak... Je nejaký tajný recept na vašu kapustnicu, ktorý prispel k tomu, že ste vyhrali? Áno, je, ale neprezradíme. Tajnú ingredienciu, ktorá priniesla sympatickým manželom víťazstvo, sme vďaka nášmu kameramanovi odhalili. Dovidenia teda opäť o rok na Bielickej kapustnici.